jeden za všetkých a všetci za náš tým. Iba česť a sláva Levom Popradským. Hej, HCL, Poprad, levy sú dnes hladné a potrebujú žrať. Hej, HCL, Poprad, toto je náš tým a toto je náš hrad. Náš život je hokej, koluje nám v žilách. Dnešný zápas vyhrať, je to v našich silách. Obrana a útok, prihrávka a strela. Už tam letí gól, bude ich ešte veľa. Hej, HCL,